museli byť všetci v posteliach, prišla nočná vychovávateľka, denná vychovávateľka nás odovzdala s tým, že sme už boli v posteliach. Prišla nočná, zrátala, koľky sme dohromady, dobre, zasla a ticho a bude kľud. Ľubka, počkaj! Dobre, Gabika, Ľubko, poďte sa teraz dať do pyžamka. Poďte sa dať do pyžamka. To budeme obojsne spať. No, žiaľ, už treba aj spinka. Ja nebudem spať. Keď sme nechceli spať, tak nás dala kľačať do rohu, kde sme na studenej dlažbe museli kľačať, lebo sme boli zlí, áno, tak potom sme si rozmysleli, že či budeme spať, alebo nie, áno. My sme boli 30 detí a my sme mali taký veľký rodinný dom a my sme to mali tak, že je na hore po schodí vlastne jedna chodba nočná. Si zobrala stoličku na stred chodby, zobrala knižku a čítala nám vlastne rozprávky. Ideme umývať dubočky aj. A môžeš si umývať zúbky a potom aj ja vám budem. Najprv vy, chcem vidieť, ako ste sa naučili. Naraz nás kúpavali, proste naraz, že dali nás do jednej vane 5 a nás tak sprchovali, ešte to bolo za komunizmu. Že proste najprv dolné končetiny, potom hore, potom hlava, hej, na konci potom, že šampón, vyšamponovať a zase sprchovať úplne a tak. Jak to, co pak už nespíváte? No, pro druhé už ne, jenom když u toho nikdo není. Slyšte, pane králi, kdybych měl takový hřech. Mal je nesmierne šťastný, keď aj mala, keď ja idem s nimi spať, že si ľahnem k ním, lebo cez ten týždeň pri ňom niekedy sa stane fakt, že aj o tej 8:30 oni už spia. A čakajú na mňa, najmä malý čaká, keď ja prídem, áno. Tati. Ahojte, babi. Zlatoblaska a 3 medvede. Vy si chodte tam laškať. To je pekná rozprávka. A potom mi porozprávate. Ďakujem. Gabi, Božtek. Dobrú noc, Božtek. No, Božtek daj. Daj, Božtek. Ďakujem. Bolo krásne. Ďakujem. V tejto chalúbke bývali 3 medvede. Tatko Macko, mamka Macka a ich synček Macinko. Raz sa po hlbokom lese Koleš sa mi koľko